Je tu ďalší diel série programovania s Etim. Som na stránke Codiri v sekcii React.js. Venujem sa tu tréningu, tréning začiatočníkov a som v kapitole podmienené renderovanie. Máme tu prvú úlohu. Opäť máme privítať užívateľov, ale to privítanie je privítanie s podmienkou. Ak vieme priezvisko, tak v tom privítaní použijeme to priezvisko. Ak ho nevieme, tak v privítaní použijeme krstné meno. Máme pripravenú funkciu, ktorá nám vytvára ten komponent vítaj. Máme tu vlasy a ak tie vlasy obsahujú vlastnosť priezvisko, tak vrátime privítanie s textom vítaj a priezvisko. Takže vítaj. A k tomu priezvisku sa dostaneme tak, že vo vlasoch, čiže v props, vo vlastnostiach nájdeme vlastnosť priezvisko. Pretože do toho komponentu sa tá vlastnosť krstné meno a priezvisko dostane cez tieto atribúty. Atribút krstné meno, atribút priezvisko a React.js z toho vytvorí objekt vlasy. Takže tuto máme privítanie pre tú situáciu, keď poznáme priezvisko a keď nepoznáme priezvisko, to je napríklad pri takomto komponente, kde máme iba krstné meno, tak privítanie sa nezmení, jeho text, opäť to bude vítajte, tentoraz však tam použijeme to krstné meno. Malo by to byť všetko. Ideme to otestovať. Prvá úloha neskončila tak, ako som očakával, pretože som zabudol na to oslovenie mr v prípade priezviska. Som si myslel, že je to rovnaké a nie je to. Test. Tento raz už by to malo byť v poriadku. Takže 100% mať už nebudem. Treba byť pozorný, odoslať. A čaká nás level číslo 2. Aká je naša úloha? Máme vytvoriť systém vstupeniek, kde si užívateľia môžu kupovať vstupenky na ich obľúbené predstavenia. Jediná výnimka je, majú mať aspoň 18 rokov. Užívateľ, to je objekt. Máme tu už pripravenú návratovú hodnotu. Zisťujeme si vek užívateľa cez vlasy. Sa dostaneme k vlastnosti užívateľ, čo je objekt, ktorý má vlastnosť vek. Ak ten vek je väčší alebo rovný ako 18, tak vrátime text, keď je väčší ako 18, to máme v tomto prípade, keď je vek 21, tak text bude uži si show aj s výkričníkom. Skopírujem to. A keď ten vek je menší ako 18, čo je v tomto prípade, keď je 16 ročný užívateľ, tak sa ospravedlníme a oznámime užívateľovi, že to má skúsiť až vtedy, keď bude 18 ročný. Bodko čiarka tu je. Otestujeme to. Tento raz to bolo bez chyby. Môžeme to odoslať. Level číslo 3. Máme vyhodnotiť výsledky výzvy. Máme vytvoriť nový komponent, ktorý nám bude určovať, aké sú dobre naše výsledky. Budeme využívať funkciu daj priemer, to je táto funkcia. Ak bude výsledkom práce tejto funkcie číslo väčšie ako 50, čiže skore väčšie ako 50, tak zobrazíme text tento. Ak bude to skore menšie ako 50, tak vyzveme toho študenta, aby viacej trénoval.
Pozrieme sa na tú mnorenú funkciu. Získaj priemer. Keď si pozrieme na to skore, tak vidíme, že to skore je pole. Pole čísel. Využijeme tam metódu reduce. Táto metóda reduce obsahuje callback. Toto je ten callback a ten callback to je funkcia, ktorá má argumenty nasledujúce. Prvým argumentom je akumulátor a závisíme si ho priemer a score, to je jednotlivé score. No a k tomu akumulátoru postupne pridávame to score a delíme to dĺžkou toho pola, čiže počtom tých výsledkov. Na úvod začíname s hodnotou 0. A potom tú funkciu si zavoláme. Tu ju nemáme, takže túto podmienku musím nahradiť. Nahradím ju tým, že zavolám tú funkciu. A dám podmienku, že aká je podmienka presne, ak to skore je väčšie alebo rovné ako 50. Takže väčšie alebo rovné ako 50. Tak sa objaví tento text, inak tento text. Uvidíme, či ten riadok nie je príliš dlhý. Ja to mám priblížené. Tak dúfame, že je to v poriadku. Test, všetko v poriadku. Môžeme to odoslať. Level číslo 4. Aký dobrý je daný film? Chceme vyhodnotiť kvalitu filmu v závislosti od priemerných výsledkov daného filmu na internete. Ak ten priemerný výsledok bude menší ako 50, tak je to slabý film. Ak bude väčší alebo rovný ako 50 a zároveň bude menší ako 75, tak je to pekný film. Ak jeho score bude väčší ako 75, väčšie alebo rovnako 75, tak je to výborný film. Pozrieme si, aké atribúty má ten komponent filmovej skóre. Obyčajný text a obyčajné číslo. Takže priemer už máme určený a máme iba určiť to hodnotenie. Nezobrazujeme nič názov filmu, len hodnotenie. Takže môžeme tu dať podmienku if else. Môžeme tu dať ternárny operátor. Urobíme to klasicky pomocou if else. Takže ak podmienka vlasy vlastnosť skore. Ak to bude menšie ako 50, tak vrátime text slabý film. Slabý. Teraz dáva sa tu bodko čiarka alebo nedáva. Bodko čiarku by sme mohli dať za toto return. Tak dáme inak ak. Tam už bude taká zložitejšia podmienka. Ak to skore je väčšie alebo rovné ako 50 a zároveň, takže end, to skore bude menšie ako 75, tak ten výsledok, ktorý vrátime, bude, to je tento prípad, alebo prehľadnejšie je to tu, tak vrátime text pekný. Vraciame obyčajný text, nedávame to ani do žiadneho divu, uvidíme, či je to v poriadku. A inak vrátime text
skvelý film. To slovo film nikdy nepoužijeme, iba to prídavné meno. Uvidíme, či je to v poriadku, či stačí obyčajný return bez akéhokoľvek divu. Stačí odoslať. Posledný, piatý level. Máme kúpiť vstupenky do tanečného klubu. V našom meste sa otvoril nový exkluzívny klub. Chceme vytvoriť vstupenkový systém pre našich návštevníkov. Budeme mať vekové obmedzenia. Ak je vek aspoň 18 rokov, tak užívateľ si môže vstupenku kúpiť. Ak jeho vek je menší ako 18 rokov, užívateľ si môže kúpiť tiket. Ak si tú vstupenku kupuje na popoludnie, keď sa nepodáva alkohol. Takže tu máme vek 18. Očakávame výsledok zakúpené. Ak je vek 17 a kúpujete na popoludnie, tak tiež zakúpené. Inak dáme tento text. Ľutujeme, nie je možné zakúpiť vstupenku. Opäť použiť ternárny operátor alebo if else. Môžeme dať ternárny operátor. Takže budeme vracať nejaký text v závislosti od veku. Takže máme vlasy, objekt, kde bude vlastnosť užívateľ. Je to objekt, ktorý bude mať vlastnosť vek. Takže zistíme si ten vek, ak bude väčší alebo rovný ako 18. Tak si tú vstupenku môže kúpiť a vstupenku si môže kúpiť aj v prípade, keď to kupuje na popoludnie. Takže použijeme alebo. Alebo vlasy, užívateľ a tá druhá vlastnosť je táto, session. Ak sa tu bude rovnať textu popoludnie, takže dáme tam ten otáznik. Ak je toto splnené, tak vraciame ten výsledok zakúpené s výkričníkom. Inak vraciame text. Lutujem, nie je to možné. Môžeme dať, myslím, že pod kočiarku. Môžeme to otestovať. Všetko v poriadku. Posledné submit. Počkáme si na výsledok. Škoda, že sme sa pomýlili hneď tej prvej úlohe. Môžeme si zanalyzovať naše výsledky, uvidíme, ako úlohy riešili iní užívateľia tohto systému Codiri. Tak Esteban Opes, ten je momentálne veľmi aktívny, prvú úlohu riešil presne rovnako ako ja, druhá úloha je, myslím, že to je stále tá prvá úloha, kde som urobil to chybu s tým MR, druhá úloha je až tu. Aj tu som v zhode s tým Estebanom Lópezom. Tretia úloha, to isté. Štvrtá úloha, Esteban López použil ten ternárny operátor. Ja som použil if else. Piatá úloha, on vrátil aj to divy, ja som to vrátil ako obyčajný text.